Môj príbeh sa začína na tomto opustenom ostrove. Život som mal zaujímavý, ale trocha monotónny. Až do jedného dňa. Nie, nechcem sa utopiť. Hej, ríšavý chvost! Čo? Schovaj sa sem! Vertigo Distribution uvádza... Volám sa Maurice, som myš a keďže som ti práve zachránil život, nezješ ma. Naozaj mačky jedia myši? Nebuď lúpy. Myši jedia mačky? Nič sa neboj, iba ak v seba obrane. Toto je Ermitáž. Pochádzam z rodiny odborníkov na umenie. Na svete neexistuje nič chutnejšie ako skutočné umenie. Zachraň sa, kto môžeš! Myš! Prečo nenaháňaš myš? Nemôžem, pretože som ju už zjedol. Sme strážcovia Ermitáže. Nepoškodzujeme umenie, chránime ho. Je to najznámejšia maľba na svete. Príde sem zajtra. Ochutnám Monu Lízu. Zapíšem sa do histórie. Jediný škrabanec na plátne, jediná malá škvrda špiny a všetky mačky tu prídu o prácu. Čo sa stalo? V múzeu je strašidelný duch. Duch? Je to duch, ktorý tu straší. Nepoznáš legendu? Daj tie sliské chápadlá preč od mojej priateľky. Musíme sa tej myši zbaviť raz a navždy. Čo to do čerta robíš? Bonjour. Ale ak zničíš tento obraz, prídem o domov. Vincent, potrebujeme kryť chrbát. Mačky v múzeu. Mami, pozri! Lietajúca mačka! Nebuď hlúpy, zlatíčko. Nič také neexistuje. Nie. Už čoskoro v kinách.